Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som v krátkosti zareagoval na problematiku konkurencieschopnosti spojených s produktivitou. Keď sme rozmýšľali nad tým, že ako vlastne pripraviť tematicky túto prvú časť, tak chceli by sme reagovať na dve také oblasti. Jedno je to, čo je spojené s históriou a vývojom produktivity, a druhá oblasť je tá, ktorá by mala hovoriť viacej o tom, že o čom bude tá budúcnosť, v čom sa musíme na Slovensku zmeniť a ako môžeme prejsť z tých neustálých sťažností a plaču, ako sa nedajú veci robiť k tomu, ako sa pripraviť a tvoriť nové nápady, tvoriť nové myšlienky, realizovať ich v priemysle a pomáhať priemyslu dosahovať lepšie výsledky. Čiže tá prezentácia je rozdelená do takých častí, kde veľmi krátko chcem povedať niečo o histórii produktivity a odkaze, ktorý tá história nám zanechala. Potom, o čom je tá súčasnosť a o čom bude budúcnosť, ako je spojená konkurencieschopnosť a produktivita a o trendoch ďalšieho vývoja a aj o tom, ako na tieto trendy reagujeme v Žiline, či už na Žilinskej univerzite, alebo v spomínaných inštitúciách Slovenskom centre produktivity a Stredoeurópskom technologickom inštitúte. Ak by som krátko chcel zareagovať na históriu produktivity, tak častokrát produktivita je pejoratívne chápaná tak, ako je to ukázané tu na tomto obrázku, kde pod produktivitou rozumieme ťažkú prácu, náročnú prácu, vykorisťovanie pracovníkov. Dnes samozrejme to vôbec nie je pravda. Produktivita je koncept, ktorý je relatívne veľmi mladý. Japonský profesor Kondo publikoval takú prácu, kde hovorí, že produktivita, náklady, kvalita, to sú tie tri fenomény súčasnosti, kde kvalita je najstarší koncept. On hovorí, že od obdobia, ako ľudia začali používať nástroje, sa hovorí o kvalite, čiže pojem kvalita je relatívne veľmi starý. Náklady, keď sa začala výmena tovarov a začali sa používať neskôr peniaze. Produktivita je koncept, ktorý je známy 250 rokov, zhruba od priemyselnej revolúcie, od prác teoretických Adama Smitha a ďalších autorov. Súčasný vývoj, ak sa vrátim k tej histórii a pokúsil som sa to tu ukázať takou špirálou, že kedysi ľudstvo začalo v otroctve a technickým vývojom sa dostalo na určitú úroveň vývoja technicko-ekonomického. To, čo ukázala posledná desiatka rokov, hovorí, že ak sa niečo nezmení, ľudstvo sa môže znovu dostať do obdobia otroctva a ja to v ďalšom vysvetlím, prečo sa domnievam, že takémuto niečomu môže dôjsť. Koncept produktivity, tak ako ho chápeme v súčasnosti, chápeme hlavne túto jeho prvú časť, to je ten technický koncept. Čiže koncept produktivity je hlavne o tom, aké manažerské techniky, aké zariadenia, technológie, aké metódy priemyselného inžinierstva využívať na to, aby výkonnosť podniku rástla. Japonci do konceptu produktivity priniesli tento socioekonomický pohľad, kde hovoria, že to, čo v spoločnosti je vytvorené, časť týchto vytvorených zdrojov by mala byť využitá pre financovanie sociálneho systému, čiže vytváranie lepších podmienok, životných podmienok človeka. To, o čom sa vôbec nehovorí, alebo hovorí veľmi málo, je tretia oblasť, a to je humánny koncept v produktivite. A ten humánny koncept vlastne hovorí asi toľko, že aký má človek, aký máme my ako ľudia postoj v práci a k hodnotám. A tu môžeme si veľmi ťažko pozdýchnuť, pretože to je to, čo sa nám za posledných 20 rokov na Slovensku, ale samozrejme aj vo svete, ale u nás je to veľmi citeľné, deformovalo, kde v súčasnosti mladí ľudia sú vychovaní a vedení k tomu systémom, že si prestávajú vážiť prácu, že hľadajú ľahšiu cestu. Práca nie je oblasťou, kde by sa chceli uplatniť, oblasťou, kde sa každý mladý chce uplatniť, alebo väčšina mladých, aby som nebol úplne všeobecný, to je špekulácia, to sú financie, to je marketing, sociálne služby, ale nie je to o tom, kde sa primárne tvoria hodnoty, čiže vo výrobe. Adam Smith v roku 1776 hodou okolností v čase, kedy
boli konštituované Spojené štáty, publikoval prácu Bohatstvo národov, kde povedal, že ročný produkt každého národa nemôže vo svojej hodnote narastať iným spôsobom, než prostredníctvom rastu počtu produktívnych pracovníkov, alebo prostredníctvom rastu ich produkčnej síly. Čiže neexistujú iné formy. Samozrejme, v tej produkčnej síle je schované to, o čom budeme hovoriť ďalej a čo rezonuje v súčasnosti, ale teda len produktívnou prácou môžu bohatnúť spoločnosti, môžu bohatnúť ľudia. Nedávna minulosť ukázala, že ak to nie je to produkčnou prácou, produktívnou prácou, tak je to deformované a odhľadí sa to efektom, ktoré v súčasnosti zažívame. Smith bol odporcom veľkých obchodných spoločností, že on hovoril, že podnikanie by malo byť malo, že podnikať by mali malí kapitalisti, nie veľké korporácie. A tvrdil teda už v období 1776, keď sa preniesieme do toho obdobia, keď ešte nebolo známe, čo dnes už funguje veľké globálne korporácie, že tieto svojou ekonomickou silou a monopolizáciou deformujú trhové prostredie. Čiže to trhové prostredie upravovali tak, ako tie podmienky vyhovovali im. Typickým príkladom, kam to dospelo, sú združenia Maquiladoris, určite mnohí z vás poznáte. To sú združenia, ak si ešte pamätám, na minulé fóra produktivity, tak niekedy okolo roku 2000-2001 my sme mali v Slovenskom centre produktivity japonských expertov, ktorí už 4 roky pôsobili a oni vtedy ukazovali ako dobrý príklad Maquiladores, ako si dokázali v Mexiku zvýšiť produktivitu. O čom sú Maquiladores? To je to vyjadrenie, ktoré je v tej dolnej časti. Je to zóna, ktorá je v blízkosti amerických hraníc, mexicko-amerických hraníc, ktorá je zhruba 30 až 50 km široká, kde americké firmy, ktoré hľadali priestor na redukciu nákladov, vybudovali moderné továrne, v ktorých pracujú ľudia. V týchto moderných továrniach pracujú Mexičania, čiže všetky veľké americké firmy, General Motors, Westinghouse, Ford a ďalšie si tu vybudovali závody. Rozdiel len v tom, že v amerických závodoch zarábajú robotníci pár 100 km ďalej, zarábajú robotníci na hodinu $17, tam zarábajú $1,6 na hodinu, vykonávajú rovnako produktívnu prácu, čiže ten rozdiel je 10-násobný a viac. A samozrejme mexická vláda, ktorá potrebuje valuty a doláre, túto zónu vojensky a policajne chrániť, čiže nie sú tam dovolené štrajky. Ľudia, ktorí sa do tej zóny dostanú, musia pracovať za podmienky, ktoré sú tam nadefinované. A v súvislosti s tými Maquiladores sa v súčasnosti hovorí o novodobom otroctve. Tvrdia teda autori, ktorí popisujú tieto podniky, že tá práca je horšia, ako bola za otroctva Spojených štátov. Ak teda hovoríme o histórii, produktivita priniesla do sveta dva fenomény, a to je rozdeľovanie krajín na krajiny bohaté, krajiny chudobné. Ja som sa pokúsil urobiť taký obrázok z údajov OECD a Medzinárodného menového fondu, kde pokúsim sa to rýchlo skomentovať, kde v tejto časti je ukázaný rast populácie. Ako obrovský rastie populácia, toto sú priemyselné krajiny, to sú rozvojové krajiny. Čiže obrovský rast populácie, myslím, že včera zaznelo v televízii, že niekde do konca tohto roka sa tu budeme blížiť k čiastke 7 miliárd ľudí. Títo ľudia vytvárajú bohatstvo, keď sa vezme celosvetové bohatstvo, hrubý národný produkt, tak zhruba 20% populácie vytvára 82,7% svetového bohatstva a tých zvyšných 20%, tých zvyšných 80% vytvára zhruba 20% bohatstva. Z toho 32% svetového populácie vytvára 1,4% svetového bohatstva. Čo to vlastne znamená? To som sa pokúsil nakresliť v tomto obrázku, ktorý hovorí asi toľko, že tie chudobné krajiny, tak ako v minulosti boli chudobnými, mnohí z nich aj zostali. A bohaté krajiny, to bohatstvo v tých krajinách rastie neúmerným spôsobom v porovnaní s tými chudobnými krajinami, čiže je to obrovský rozdiel v raste. A v roku 1820 rozdiel medzi bohatými a chudobnými krajinami bol niekde na úrovni 3:1. V roku 2010 podľa oznámených údajov IMF, Medzinárodného menového fondu, je to už 167:1. A keď som si zobral, kde sa nachádza Slovensko, to má byť vždy pre nás taký motiv, že ako sa ďalej budeme rozvíjať, tak
toto je zóna zhruba, kde sa nachádzajú stredoeurópske a východoeurópske krajiny. Tu som sa pokúsil nejakou čiarou znázorniť vývoj na Slovensku, aj keď to nie je presné, ale zhruba tie zakolísania po roku 89, 93 a tak ďalej. A tu sú uvedené čísla produktivity práce na jedného obyvateľa, čiže to GDP per capita, hrubý domáci produkt na obyvateľa, kde u tých chudobných krajinách, najchudobnejšej krajine v Timore, keď sú to nominálne hodnoty, v Timore vytvorí jeden človek za rok hodnotu $400. Na Slovensku tá hodnota je okolo $16 000 do roka, Poľsko 15 000, Čechy niečo nad 16 000, Slovensko niečo viac a Luxembursko, ktoré je top, teda je na vrchu, vytvára okolo $68 000 na obyvateľa. Čiže už tu vidieť priepastný rozdiel, keď zoberieme našu krajinu a Luxembursko, vidieť priepastný rozdiel o výkonnosti v ekonomii. Či to je spôsobené, budeme diskutovať ďalšie. Aké to má dôsledky? Mnohé. Jedna z nich je, vybral som to ako zaujímavosť, a určite mnohí z vás ste postrehli, že v Zimbabwe je obrovská miera inflácie. Som vybral údaj, dneska si môžete kúpiť na internete za pár eur 1000 biliónov bankovku v Zimbabwe a hodnota jednej unce zlata, čiže 31 gramov zlata dneska stojí 1 bilión zimbabských dolárov, čo je 5 nákladných aut naložených papierovými peniazmi. To je jeden z dôsledkov toho rozčlenenia na chudobných a bohatých. Tá nerovnováha, ktorá vo svete vznikla tým, že krajiny sa rozdelili na dve takéto vetvy a bohatí stále viac a viac bohatnú a chudobní chudobnejú. Tá nerovnováha vyplýva z nadspotreby, ktorá je financovaná špekulatívnym kapitálom. Aj keď to môžem povedať len vo vzťahu ku kríze, samozrejme, že priemyselne vyspelé krajiny generujú viacej hodnôt ako rozvojové krajiny. A samozrejme, toto vyvoláva relatívny nadbytok produktívnych kapacít. Veľmi dobrá je známa situácia v automobilovom priemysle. Rovnováha, na to, aby sa vytvorila rovnováha, je potrebné vyrábať také produkty, ktoré budú vyrobené v správnom čase, ale produkty, ktoré reálne budú kupovať ľudia. Čiže nie produkty, ktoré sa vyrábajú na sklad a ľudia, ktorí majú peniaze na to, aby si takéto produkty mohli kúpiť. Ak toto nie je splnené, tak dochádza k stavu, ktorý sme zažili v roku 2007, 2008 a 2009, 2007 v Spojených štátoch a dnes sa to dostalo na Slovensko, kde v roku 2007 prepukla v Spojených štátoch hypotekárna kríza. Tá kríza bola spôsobená špekuláciou. Ľudia, ktorí nemali prostriedky na to, aby si kupovali domy, dostávali obrovské pôžičky od bank a takéto domy kupovali, neboli schopní to splácať a keď tá bublina sa napukla, tak potom musela aj splasnúť a to bolo teda spôsobené špekulatívnym kapitálom. Keď tá bublina dospela do svojho vrcholového štádia a začali krachovať banky, druhým prejavom tej krízy bola finančná kríza alebo dlhová kríza. V systéme sa utlmovali finančné toky a začali na to doplácať aj výrobné podniky. Čiže ďalším prejavom bola hospodárska kríza. To, že nebol kapitál rozvojový, znamenalo, že sa znížil objem produkcie. Zníženie objemu produkcie prinieslo ďalšiu etapu a to bola sociálna kríza, kde teda klesali príjmy, ľudia boli prepúšťaní z práce, zrastla nezamestnanosť a samozrejme boli redukované sociálne výdavky. Ukazuje sa, a tí experti, ktorí v roku 2007 upozorňovali, že príde ku kríze, dôjde ku kríze. Od roku 2005 do 2007 niekoľko štúdií bolo, ktoré jasne hovorili o tom, že nie je iné východisko, že ten systém musí kolabovať. Hovoria dnes, že sa blíži druhá vlna, ktorá má byť oveľa drastickejšia krízy. Uvidíme teda, čo príde v budúcnosti. Keď sme študovali, keď sme pripravili tento príspevok a študovali sme, že aký to malo dôsledok, tak jeden dôsledkov je, že v čiernej diere tejto krízy sa stratilo 30 biliónov amerických dolárov. 30 biliónov amerických dolárov, ja som to vypísal pod sumu, aby bolo vidieť, že aká to je čiastka. Obrovské peniaze zmizli a keďže platí
zákon zachovania peňazí, keď na jednej strane zmizli, na nejakej inej strane sa museli objaviť. To, čo priniesla, ukázala kríza, tomu sa dnes hovorí darwinizmus na ruby. Namiesto toho, aby boli podporené životaschopné podniky, vlády investovali obrovské štátne zdroje do záchrany bank a neskôr do záchrany chorých podnikov. To znamená, že nezostal kapitál. Porušili trhovú rovnováhu, že zvýhodňovali firmy, ktoré boli neefektívne. A to, čo by malo teda v kapitalizme patriť, že trh rieši tú situáciu, to, čo po 89. roku, v čom sme boli školení, tak to zrazu neplatí a ten systém sa správa úplne ináč. A trvá to doteraz. Nadspotreba vyvolala prebytok kapacít a zostalo to, čo sme už komentovali, čiže otázka času, funkčných produktov, nových produktov a potom zdrojov, ktoré ľudia majú na to, aby si ich mohli zaobstarať, aby si ich mohli kúpiť. Tu je taká ukážka. Spojené štáty po kríze v roku 2007-2008, keď sa hlavne prejavila v Amerike, dosiahli relatívnu stratu, ktorú v súčasnosti majú na úrovni 12 biliónov amerických dolárov. Tých 12 biliónov dolárov je len ukážka, že kto je vlastne ten, kto požičal Amerike peniaze na tých 12 biliónov. Vidieť z toho, že hlavnými sponzormi tej americkej cesty tlačenia papierových peňazí sú Číňania, Japonci, sú teda azijské krajiny. Viac ako 50% peňazí tam prišlo do tej dlhovej služby z týchto krajín. Vybrali sme takisto na ukážku tabulku, ktorá chodila po internete ako ukážka výkonnosti ekonomík a ukazuje jedno, že v tom období, v tom krízovom období 2009-2010, keď sa hodnotilo, tak najviac postihnuté boli práve stredná a východná Európa. Keď sa pozriete na tieto čísla, sú v tých stĺpčekoch najvyššie. Môžeme sa pýtať, že prečo to bola práve stredná a východná Európa. Preto, lebo sa dostáva do absolútnej závislosti tým, že ten priemysel a tá ekonomika v týchto krajinách bola postupne privatizovaná a kapitalizovaná, dostala sa do tesnej závislosti krajín, čiže tie ekonomiky ako keby nemohli samostatne fungovať. Ukážem v ďalšom aj dôsledku takéhoto. Slovenská ekonomika v súčasnosti, to som bol totálne prekvapený, som zbieral tieto údaje, je 5. najviac otvorenou ekonomikou na svete. My, Slováci, máme veľkú hruď, my sme otvorili náručie a my sme otvorili celú ekonomiku svetu. Ten svet sa ale nespráva, tak keď sa pozerá na tie ďalšie krajiny, ktoré sú tam, tak zďaleka tí veľkí naši priemyselní partneri nie sú tak ekonomicky otvorení, ako je Slovensko. U nás je to dané aj tým, že sme malá krajina a náš potenciál výrobný je oveľa väčší, ako je domáci trh, čiže my musíme tie produkty vyvážať. Zhruba 80% exportu nášho priemyselnej produkcie ide priamo do Európskej únie, v automobilovom a elektrotechnickom priemysle takmer 100%. Tu je uvedený export do krajín, s ktorými máme najväčšie obchodné vzťahy. A vypísal som tu na ďalšom, chcem ešte trochu skomentovať aj najväčšie spoločnosti, ktoré podnikajú na Slovensku a obrat, ktorý dosahujú miliardách amerických dolárov. Keď si predstavíte, že hrubý domáci produkt Slovenskej republiky je zhruba 78 miliard dolárov, nachádzame sa niekde tu na. Čiže obraty týchto veľkých nadnárodných koncernov sú oveľa väčšie, ako je hrubý domáci produkt krajiny, ako je Slovensko, a to teda dáva aj priestor pre ďalšie fungovanie našej krajiny. Takisto sme spolu s profesorom Magvašom vybrali pre porovnanie ukážku produktivity na zamestnanca, ročná produktivita na zamestnanca a priemerná hrubá mesačná mzda v vybraných krajinách. A len pre porovnanie, Slovenská republika zhruba 78,9, porovnaný napríklad s Belgickom, čo je priemyselne vyspelá krajina 124. Rozdiel je, že naša hodnota je asi 63% z tej belgickej. Keď sa pozrieme na mzdy, 3750, naše mzdy sú zhruba 23% z toho miesta.
Čiže keby som povedal, že keby sme dosiahli rovnakú produktivitu ako Belgicko, tak by sme mali zhruba 1500 eur platy priemerné. Nemali by sme ich na úrovni 3200 eur. Ak sa pozrieme ešte sem dole, kde máme Luxembursko, ktoré má 3800 eur priemerný plat. Čiže je tu nejaká disproporcia, otázka pre zamyslenie, na zamyslenie pre Slovákov je, prečo tomu tak je a čo môžeme urobiť preto, aby tomu tak nebolo. Z toho, čo som ukázal, sa ukazuje jedno, že to, čo sme boli naučení tvrdiť tej technické produktivity, že produktivita to sú výstupy, ktoré firma vytvorí, podelené všetkými zdrojmi, ktoré na to spotrebuje, prestáva platiť. Prestáva platiť z jednoduchého dôvodu, že tieto veci, veličiny, ktoré dosadzujeme do tých vzťahov, sú veľmi deformované. Keď zahraniční investori investujú v krajinách, v iných krajinách, jedna z foriem tých investícií, alebo jedna z foriem, ako sa dá investovať, sú relokácie. Pri tých relokáciách tieto firmy hľadajú priestor, ako si znižiť svoje vlastné náklady. Čiže Smith kedysi v tom 1776 roku hovoril, že firma si má kalkulovať svoje náklady, čiže má ich internalizovať. Všetky náklady, ktoré vyvoláva, by mala mať započítané v cene svojho výrobku. Dnes ale situácia je iná. Externalizácia nákladov znamená, že veľké spoločnosti, ktoré majú na túto ekonomickú silu, dokážu to prostredie zdeformovať tak, že časť nákladov, ktoré vynakladajú, im hradí niekto iný. To sú tie externé náklady a v tom prípade ale neplatia tieto vzťahy. Potom je veľmi ťažko sa porovnávať, ak je firma, ktorá internalizuje náklady, to znamená zarátava všetky náklady svoje do týchto veličín, teda hlavne do menovateľa, kde sú zdroje, a je firma, ktorá má, dajme tomu, 20-30% z týchto nákladov pokrytých inou formou, tak potom samozrejme tie výsledky sú neporovnateľné, nedajú sa porovnávať. Ďalšia vec je, že produktivita nie je statická veličina, že produktivitu musíme skúmať, jej zmeny musíme skúmať v čase. Musíme analyzovať zmenu tej produktivity v čase. Ja som pre ukážku vybral model, ktorý je označovaný, sa zaužívalo označovanie EPQC podľa American Productivity and Quality Center, Amerického centra produktivity a kvality, ktorý hovorí o tom, že ak sa meria produktivita, nemôže sa merať len ten fyzický výstup, ktorý sme si zvykli u nás merať v produktivite práce. Američania, ktorí tento model vyvíjali, profesor Singh, hovoria, že každý podnikový systém, výrobný proces, transformačný proces má nejaké vstupy a výstupy. Ak zoberieme fyzické výstupy, čo sú tovary a služby, a v tej fyzickej hodnote ich porovnáme so zdrojmi, ktoré boli spotrebované na ich vytvorenie, dostávame ukazovatele, klasické technické ukazovatele produktivity, ktoré hovoria o vnútornej výkonnosti, internej výkonnosti firmy. Výkonnosť firmy je ale ovplyvňovaná nielen vnútornými výkonmi, ale je ovplyvňovaná externým prostredím, čiže je ovplyvňovaná predajnými cenami, za akých podmienok firma predáva výrobky, a je ovplyvňovaná nákladmi nákupnými na vstupoch na zdroje, za aké ceny nakupuje. Cenová diferencia medzi predajnými a nákupnými cenami sa označuje ako cenové zotavenie, cenový diferenciál, price recovery v angličtine, a Američania teda tvrdia, že toto môže byť použité ako miera externej výkonnosti firmy, ako sa ona správa vo svojom okolí, ako nakupuje a predáva. Súčin týchto dvoch hodnot potom dáva celkovú mieru produktivity, ktorá odzrkadľuje aj to, ako firma dokáže v okolitom prostredí stlačať ceny na vstupe a nakupovať ceny na výstupe, ako dokáže zvyšovať svoje predajné ceny. Ak sa hovorí o relokáciách, relokácia znamená presun výrobných kapacít na miesta, ktoré poskytujú lepšie podmienky na podnikanie. Či už sú to nižšie náklady, alebo sú tam prírodné zdroje, alebo je tam trh, na ktorý dodáva daná spoločnosť. Relokácie sú najčastejšie spojené s externalizáciou, o ktorej som hovoril, kde sa firma pokúša, alebo spoločnosti sa pokúšajú časť svojich nákladov nechať zaplatiť niekomu inému. Relokácia má rôzne formy, niektoré z nich sú zdravé, používajú sa, relokácie bežia možno 20 rokov.
To, čo sa ukazuje ale v súčasnosti, je iná vec. Tie formy relokácií sú uvedené tu, čiže offshoring, náklady na prácu, konkurencia v komoditách, outsourcing, zlepšovanie ekonomiky množstva pre dielce a výrobky, čiže outsourcujeme určité činnosti, relokácia bližšie k trhom a relokácia bližšie k zákazníkom. To je, ak hlavní zákazníci firmy sú v Ázii, nemá význam, aby sa tie výrobky produkovali tu na, platili sa vysoké logistické náklady, má význam vybudovať tie kapacity blízko ku zákazníkom. Ukazuje sa ale jedna skutočnosť, že to, čo v minulosti prinášalo do krajín, veľkých krajín ako je Amerika, Európska únia, zdroje z relokácií, tak tieto zdroje začali vysychať a Amerika a Európa zrazu bola konfrontovaná vysokou nezamestnanosťou. My sme si mysleli, že produktívne činnosti, čiže výroba má odísť niekde do azijských krajín, na Ukrajinu, do Bulharska, na Slovensko a neviem kde. A my už budeme robiť len vedomostnú ekonomiku. Ukazuje sa, že s odchodom výroby, s tým, že sa presunuli výroby, sa presúvajú aj technické kompetencie, neskôr tie krajiny sa chytili tejto výroby, začali robiť malý vývoj a v Číne je známa skutočnosť, že keď sa postaví európska fabrika, tak v blízkosti tej európskej fabriky okamžite vzniká čínska fabrika, ktorá sa snaží tie vedomosti, ktoré sú tam prinesené, nejakým spôsobom rýchlo transferovať do svojich podmienok. Čiže ukazuje sa, že za výrobou postupne začal odchádzať technický vývoj a za ním postupne odchádza aj výskum. Ak by to takto pokračovalo, tak Európa alebo Amerika nebude mať z čoho žiť, nebude tu práca. Čiže preto v Európe napríklad posledných 5 rokov veľmi silno rezonuje téma, ako udržať výrobu konkurencieschopnú v Európe, ako vyrábať v Európe, ako nepresúvať tú výrobu ďalej. A určite v diskusii zaznejú tie témy, že ako dnes rôzne firmy hľadajú technológie, ktorými dokážu vyrábať a montovať lacnejšie, ako to dokážu dnes v azijských krajinách alebo v východnej Európe. Napriek tomu, že relokácie sa diali a dejú, neznamenalo to rast konkurencieschopnosti, skôr by som povedal, že v Európe to znamenalo totálnu stratu konkurencieschopnosti, pretože ak porovnáme vývoj za posledných 15-20 rokov v Amerike a v Európe, tak to, čo sme si pred 10 rokmi ako Európa stanovili ako cieľ, že do roku 2010 sa vyrovnáme tým Američanom a budeme ešte lepší, tak opak je pravdou, že my v Európe sme s výkonnosťou a konkurencieschopnosťou išli dole, tí Američania rástli, Európa klesala, čiže my strácame konkurencieschopnosť a teda ukazuje sa jedno, že výroba musí zostať doma, musí zostať v Európe, musí zostať na Slovensku, v Nemecku, krajinách, má byť podporená vlastným výskumom a vývojom. Keďže relokácie nepomohli, pred nejakými 4-5 rokmi sme sa vrhli všetci na inovácie. Inovácie, častokrát si mýlime inovácie s nejakými zlepšovaniami. O čom sú inovácie? Inovácia je paradigmická zmena, ktorá znamená, že myšlienka je realizovaná vo forme produktu alebo služby aj predávaná. Čiže je to komercializované myšlienky. Nápady, ktoré sa vymyslia, sú realizované vo forme produktov a tie sa musia predávať. Vtedy môžeme hovoriť o inováciách. Inovácie postihujú nie len výrobky, ako to zvykneme prezentovať, ale inovácie sa týkajú aj procesov, týkajú sa výrobných systémov, týkajú sa organizácie práce, manažerských prístupov a tak ďalej. Čiže je to veľmi široká oblasť, ale nehovorím, že som starý, ale nie som ani najmladší a pamätám si veľmi dobré obdobia, keď som začínal tu na Žiline na Žilinskej univerzite, koľkokrát sa táto téma otočila, inovácie. A keď pred 5 rokmi to začalo rezonovať, tak to vyzeralo asi tak, ako keby sme my na Slovensku nikdy predtým nevedeli nič o inováciách. Keď si spomeniem na výrobne hospodárskej jednotky ZTL, ktoré veľmi úzko spolupracovali so Žilinskou univerzitou, tak si pamätám na riešenia, ktoré sa vtedy používali, za ktoré by sa nemuseli ZDS, ZTL, pracovníci týchto firiem ani dnes hanbiť, pretože tie riešenia sú ešte aj dnes porovnateľné s tými riešeniami, ktoré dneska importujeme vonku. Čiže inovácie tu boli, sú tu a aj tu budú. Aká forma sa zvolí, to uvidíme v ďalšom období. Ako ďalšie by som chcel teda reagovať na tú budúcnosť. Vybral som jednu takú ukážku od profesora Tajša z Milanskej univerzity, ktorý pre
Európsku technologickú platformu Manufuture spracoval takú víziu, že ako sa budú asi vyvíjať tie technológie a keď si popíšeme tie etapy od objavenia technológie až po ich difúziu v priemysle, sú to nejaké etapy, keď sa nadšíme pre tie technológie, potom to na chvíľu ustane a potom sa to začne aplikovať v priemysle, tak sa ukazuje, že IKT, ktoré u nás rezonuje dnes, je už saturované v priemysle, čiže informačné komunikačné technológie sa používajú. Nové podnikateľské modely, to je nová téma, ktorá sa objavuje v poslednom období. Mikroelektromechanické dielce, to je niečo, čo už je, existuje a rozvíja sa. Pokrokové materiály, nanomateriály a tak ďalej, rapid technológie, ďalšia oblasť významná, ktorá po tom boome veľkom teraz sa dostala keby do takej oblasti takého útlmu, ale samozrejme vývoj beží ďalej a keď sa pozriete na stránky spoločnosti, ktoré dodávajú technológie na rapid prototyping, tak dnes sa tie technológie presúvajú už do výroby rapid manufacturing, čiže sú to zariadenia, ktoré dokážu vyrábať priamo výrobky na základe nejakej digitálnej dokumentácie. Je tu samozrejme oblasť nanobio, ale to, čo podľa názoru európskych vedcov bude dominantné do budúcnosti, čo sa len objavuje, začína sa to skúmať, je umelá inteligencia a sú inteligentné výrobné systémy. To má byť téma pre budúcnosť. Európska technologická platforma Manufuture, ktorá je z 80% tvorená veľkými spoločnosťami, výrobnými spoločnosťami a 20% tvoria akademici, čiže univerzity a rôzne výskumné ústavy, súkromné, štátne. Táto formulovala svoju stratégiu, kde hovorí, že v Európe v nasledovných zhruba 10 až 20 rokov ten vývoj bude prebiehať podľa nejakých 5 smerov. Jeden z najvýznamnejších smerov je označený ako pokrokové priemyselné inžinierstvo. Ako pokrokové priemyselné inžinierstvo zahrňuje 3 oblasti. Ja som urobil taký obrazok na ukážku. Tie 3 oblasti sú sieťová výroba, sieťové podniky, čiže podnikanie v sieťach, čo už dnes je skutočnosť v automobilovom a elektrotechnickom priemysle. A tie ďalšie 2 oblasti sú digitálne inžinierstvo a adaptívna výroba. Pre nás je dôležitá informácia, že hlavný driver rastu produktivity v 21. storočí bude digitalizácia a digitálne technológie. Čiže to je skutočne oblasť, kde v súčasnosti beží obrovský výskum, vývoj a neuskutočňuje sa, alebo z časti sa uskutočňuje v akademických inštitúciách. Tento výskum je financovaný hlavne súkromným priemyslom, ktorý je na tých aktivitách do tejto platformy súčasný. V tom digitálnom inžinierstve, ktoré je ako keby predvoj adaptívnej výroby, sa dnes nachádzame niekde v tejto oblasti, čiže od CAD/CAM systémov, rapid prototypingu, 3D PLM, virtuálnej reality a simulácie. Sme dnes niekde v oblasti Digital Factory, digitálnych podnikov. Ukážem ukážky ďalej. A ďalšie vývojové etapy by mali viesť cez kognitívne systémy ku inteligentným podnikom až k znalostnému inžinierstvu. Ak sa pozrieme na adaptívnu výrobu, adaptívna výroba znamená, že tá výroba, ten podnik je schopný sa adaptovať jednak na kapacitné zmeny, čiže turbulencie, ktoré prichádzajú z trhu a samozrejme, že vie meniť aj svoju funkcionalitu, vie sa rekonfigurovať. Tak tam sa nachádzame niekde v tejto oblasti, kde sa veľmi vehementne investuje do rekonfigurovateľných strojov, prípravkov, zariadení, výrobkov a tak ďalej. A malo by to ďalej pokračovať cez adaptívne systémy adaptívne pracujúce v reálnom čase, adaptívne podniky až k znalostným podnikom. Znalostné podniky, to je také kľúčové slovíčko, ako hovoria v angličtine buzzword, ktoré sa dneska používa na všetko. Znalostná ekonomika, znalostný. Čo to vlastne znamená? Ja veľmi rád hovorím prirovnanie, ktoré používa profesor Simančík zo Slovenskej akadémie vied, materiálové inžinierstvo, ktorý hovorí, že znalostná ekonomika nie je o tom, že budeme nakupovať najnovšie technológie. Dnes na Slovensku kupujeme okolo 80% technológií sa nakupuje zvonku, čiže nevyvíjame ich doma, ale ich kupujeme. Znalostná ekonomika je o tom, že vytvárame nové znalosti a dokážeme ich pretaviť do výrobkov a predávať. Toto sa žiaľ u nás ešte nenaplňuje. Ak dovolíte, teraz by som chcel ukázať, akým spôsobom teda sa snažíme reagovať na tieto zmeny my v Žiline, Košiciach, Bratislave. Tento prvý obrazok ukazuje podmienky, za akých teda môže vznikať inovatívne prostredia, kde sa teda dá očakávať, že budú vznikať nové inovácie.
Jednak to vyžaduje dobrú ekonomickú základňu, vyžaduje to podnikavosť ľudí, pretože každá inovácia je spojená s rizikom. Tie veci nemusia ísť a ten, kto tú inováciu robí, potom nesie aj riziko, ktoré sú následné. Ďalej samozrejme je to otázka talentov. Vybrať schopných ľudí, ktorí dokážu prichádzať s nápadmi a dokážu ich realizovať. A potom samozrejme tí ľudia musia mať tendenciu nápady a tie musia dokázať realizovať. A toto všetko musí byť podporené lokalitou, či prirodzené vytvoreným prostredím, infraštruktúrou, kvalitou, cenou práce a tak ďalej. Každá inovácia prechádza určitými štádiami, ak to skrátim a prejde to veľmi rýchlo, tak je tu prvá fáza, kedy vlastne vzniká tá inovácia, potom je druhá fáza, kedy tá inovácia sa začína overovať, keď sa robia prototypové skúšky a pripravuje sa výrobok alebo ten inovovaný produkt pre výrobu a potom je fáza komercionalizácie, kedy firmy preberú takéto výrobky alebo sa založí nová firma a tie výrobky sa vyrábajú a predávajú zákazníkom a zarábajú sa na tom peniaze. Ukazuje sa jedno, že vo fáze tejto prvej, kedy sa robí výskum, existuje silná štátna podpora. V tej fáze, kde sa vytvárajú prototypy a skúšky, tam neexistuje takmer žiadna podpora, žiadny program nepodporuje to, aby ste robili prototypy, skúšky, ba dokonca by som povedal, že na Slovensku je zakázané použiť štátne peniaze na takéto účely. A potom samozrejme v tejto ďalšej fáze to už komerčne financuje priemysel. Túto oblasť Američania nazývajú údolie smrti, Valley of Death. To znamená, že ak tu sa nenájde podpora, tak väčšina tých inovatívnych nápadov sa stratí. Nie je dostatok síl tie inovatívne nápady posunúť ďalej. My sme v Žiline rozmýšľali nad tým, že ako vytvoriť prostredie, ktoré by podporovalo aj túto fázu, túto etapu. A vyvinuli sme si postupne a vyvíjame, samozrejme je to živé, taký model, kde funkcie, ktoré sú potrebné v týchto jednotlivých častiach, vykonávajú naše organizácie, vykonáva univerzita a ďalšie organizácie. Tam, kde sa robí ten základný výskum, tak to je hlavný priestor Žilinskej univerzity. Tam, kde je aplikovaný výskum, to robíme v spolupráci so Žilinskou univerzitou, robí to CEI, Európsky technologický inštitút. Pokiaľ tie myšlienky sú dobré, tak transfer zaistuje Slovenské centrum produktivity a potom sú tu samozrejme investori a priemysel. Ukážem niektoré príklady týchto riešení. Ak som hovoril o tom, že dva smery budú rozhodujúce v ďalšom vývoji, a to je digitalizácia a adaptívne podniky, tak krátko by som chcel zareagovať, že čo sa pokúšame robiť my v Žiline. Ja by som to chcel komentovať krátko, asi tak, že nemôžeme veriť, že stále naša ekonomika, naše podniky budú konkurencieschopné na základe toho, že sa naučili robiť štíhlú výrobu, že vedia Kaizen a vedia tieto techniky. Tie techniky sú výborné, budú sa používať ďalej, ale pokrok ide ďalej. A my sa jednoducho musíme zaoberať tými témami, ktoré budú rezonovať a dnes rezonujú vo vývoji a budú rezonovať v priemysle zakrátko. Jedna z takých tém je digitálny podnik. O čom je vlastne digitálny podnik? Digitálny podnik alebo technológie digitálneho podniku sú vlastne technológie, ktoré umožňujú dostať do digitálnej formy, čiže digitalizovať, vytvoriť digitálne modely celého podniku a tieto použiť v ďalšom na simulácie, čiže na overovanie, či daný podnik bude schopný plniť úlohy, funkcie, ktoré sú mu dané, a či to bude robiť efektívne, keby som to skrátil. Digitálny podnik je teda súbor technológií, ktorý umožňuje postupne vytvoriť digitálne modely jednotlivých subsystémov podniku a tieto digitálne modely preniesť ďalej do reálneho podniku. Je jasné, ja som to tu aj uviedol, že digitálny podnik ako technológia nikdy nebude vyrábať reálne výrobky, tie vždy budú vyrábané v reálnych podnikoch. Ale tie digitálne modely sú obrovskou podporou, ktorú môžu využívať návrhári alebo prevádzkari, tí, ktorí prevádzkujú výrobné systémy a teda musia integrovať všetky tieto časti. Celý vývoj riadenia podnikov sa uskutočňuje v digitálnom modeli a keď je ukončený, keď je otestovaný, vtedy sa prenáša do reálneho systému. A ak ma počúvate teraz, tak každý sa možno zamyslí nad tým, že či to je pravda, to, čo hovorím. Minulý týždeň spoločnosť Siemens v Bratislave organizovala Siemens PLM Fórum. Na tomto fóre my sme predstavovali riešenie, ktoré ukážem v ďalšom, kde sme hovorili o tom, že pracujeme na
riešenia, ktoré umožnili emulovať riadenie výrobných systémov alebo prvkov výrobných systémov. Spoločnosť Siemens predstavila riešenie nové, ktoré prichádza na trh, kde takýto systém už existuje. Čiže na úrovni PLC riadenia tie systémy sú prepojené so simulátormi a vývojári, ktorí robia riadenie reálnych systémov, môžu v simulačnom prostredí takéto niečo testovať a overovať. Čiže je to prvý krok k praktickým riešeniam. Odchádza to z laboratórií. Keďže som hovoril o tom, že v ďalšom období budú jedna z tých oblastí rozvoja výrobných systémov, výrobných podnikov pôjde smerom k inteligentným podnikom. My v Žiline, na univerzite, v Technickej univerzite v Košiciach a CIT sa zaoberáme aj touto témou a je to otázka, že teda kde má byť ten subsystém toho digitálneho podniku implementovaný v rámci takého komplexného riešenia. Toto je systém, ktorý sme začali, na ktorom pracujeme, ktorý sme začali vyvíjať. No samozrejme v rámci možností, ktoré dovoluje toto prostredie. A k tomu sme si zriadili také laboratórium alebo priestor, kde dokážeme tieto technológie sústrediť a testovať to, čo je tu má naznačené. Komplexnosti a to ešte ďalej budem prezentovať. Potom tie technológie, ktoré my používame v oblasti digitálneho podniku, sme sa snažili nejakým spôsobom integrovať a my sme si povedali, že pre nás sú to vlastne, vytvárame niečo ako technologický inkubátor, kde získame technológiu, naučíme sa s ním robiť a ďalej tú technológiu rozvíjame a snažíme sa ho používať. Dneska robíme množstvo projektov pre priemyselné podniky s rôznymi typmi technológií. Tu je ukážka technológie digitálneho skenovania, čiže digitalizácie objektov. Toto je z firmy Aspol. Ukážka toho, ako sa dá vytvoriť digitálny model, ako sa dá prejsť až k reálnemu zobrazeniu výrobného systému alebo výrobnej bunky, na ktorej sa dá potom robiť tá simulácia, kde sa dá teda vo virtuálnom prostredí zlepšovať takýto výrobný systém. Tu je ukážka aplikácie takéto technológie, toto robili kolegovia v CIT, o firme Virtu, to je relatívne veľmi detailná, kde sa teda pracujú so sekundami a kde úloha je vytaktovať pracoviska montáže. Takto nejako by mali v budúcnosti vyzerať, takto by malo vyzerať navrhovanie montáže, testovanie montáže a príprava, odbremenenie ľudí od ťažkej práce. Na toto sú naviazané ergonomické analýzy a ďalšie typy analýzy. Tu je ukážka, aj keď toto je model, ktorý ukazujem už viackrát a robili ho kolegovia v CIT, ukazujem ho veľmi rád a chcem povedať jedno, že toto je model, ktorý tu v regióne Strednej Európe bol vytvorený ako prvý model toho, čo sa nazýva FMU, Factory Mockup, čiže komplexný model továrne. Tento model bol možné vytvoriť vďaka spoločnosti PSL Kováčskej Bystrici. My sme robili, CIT robil pre nich projekt, kolegovia robili pre nich projekt a vznikol prvý taký komplexný model, ktorý zahrňuje všetky prvky výrobného podniku. Mohol by som o tom hovoriť ďalej, ale pokročím. Ďalšou časťou je otázka inteligentného plánovania, alebo oblasť inteligentného plánovania riadenia výroby. Tak ako som už spomínal spoločnosť Siemens, aj my sa zaoberáme takýmito témami a u nás rezonuje množstvo tém okolo znalostných systémov, okolo metamodelovania a simulácie. Sedia tu aj kolegovia, ktorí to majú ako dizertačné práce, sedia tu kolegovia, ktorí robia simulácie, kde vyvíjame vlastné riešenia, alebo pokúšame sa v rámci možnosti vyvíjať vlastné riešenia pre riadenie, inteligentné riadenie výroby. Prečo to hovorím? Aj keď to na prvý pohľad vyzerá, keď sa pozriete na matematické rovnice, tak nikomu sa nechce tie matematické rovnice riešiť, ale budúcnosť bude o tom, že myslenie človeka, to rutinné myslenie človeka nahradia počítače alebo inteligentné systémy a toto je práve to, kde sa ten spôsob riadenia dá zjednodušiť, kde sa dá využiť matematika, zvorí sa tomu aproximatívne riadenie, kde takéto riešenia sú potom ľahko použiteľné pre ľudí, ktorí riadia reálnu výrobu. Ďalšou oblasťou bola oblasť adaptívnej výroby, adaptívnych výrobných systémov. Adaptívne výrobné systémy, ako som už povedal, sú systémy, ktoré sa dokážu adaptovať na zmeny trhového prostredia a oni musia disponovať nejakými vlastnosťami, čiže samoorganizáciou, rekonfigurabilitou, autonómnosťou, samoučením a tak ďalej. A tu sú vyjadrené prvky, ktoré podporujú adaptáciu takýchto systémov. To, že dnes máme mechatronické systémy, máme senzoriku, akčné členy, to nemusím opakovať.
V súčasnosti v tejto oblasti sú vyvíjane mohutné podporné prostriedky, simulačno-emulačné systémy. Keď hovoríme o adaptívnej výrobe, jedna zo zložiek adaptívnej výroby sú rekonfigurovateľné výrobné systémy. Ak v minulosti sme sa učili v škole, že používame výrobné linky tam, kde je jeden typ výrobkov a veľké množstvo tých výrobkov, a používame pružné výrobné systémy tam, kde máme málo dielcov, ale veľa typov výrobkov, tak dnes sú navrhované výrobné systémy, a platí to už aj pre tie systémy, ktoré dnes pracujú, ako rekonfigurovateľné výrobné systémy, to znamená systémy, ktoré sa vedia prispôsobovať zmenám, či už vo funkcionalite, alebo v kapacitách, rozširovať kapacity. Tu je ukážka, ak som hovoril o emulačno-simulačných systémoch, tu je krátka ukážka prostriedkov, ktoré boli vyvinuté. Takýto simulačno-emulačný systém bol vyvinutý u nás v CIT a ukazuje jedno. V rámci vývoja CIT vyvíja takéto mobilné robotické systémy pre vnútropodnikovú logistiku, pre zasobovanie materiálov na montážne linky. Tento simulačný model ukazuje jednu skutočnosť za to, že každý z týchto prostriedkov je v počítači vyjadrený ako digitálny model, reprezentovaný digitálnym modelom a každý jeden má zadefinované svoje fyzikálne, mechanické a iné vlastnosti. To znamená, že je zložený z takých komponentov, digitálnych modelov, takých komponentov, ako reálne sa montuje ten výrobný, ten transportný vozík. Vidíte tu na jednotlivé prvky. Tie vozíky sú napríklad vybavené skenermi, ktoré skenujú priestor hľadiska bezpečnosti. A také niečo, ako je tu ukázaná táto situácia, je, keď vozík ťahá za sebou, keď ten ťaháč ťahá za sebou vozíky transportné, tak žiadnym iným spôsobom sa nedá dopredu odhľadniť situácia, ktorá tam bola práve ukázaná. Že keď dochádza k kolízii, keď jednoducho ten skener vzhľadom na svoj rozsah nezachytí ten priestor, toto sa dá ladiť, takéto podobné situácie sa dajú ladiť v tom prostredí. A samozrejme to prostredie slúži pre vývoj riadiacich programov, pre riadenie celého systému takýchto transportných vozíkov alebo takýchto logistických systémov. Čiže toto sa dá nazvať ako simulačno-emulačné prostredie. My vyvíjame riadiaci software, ten riadiaci software sa vyvíja v počítači a keď je vyvinutý celý počítač a otestovaný, vtedy sa prenáša do reálneho robotického systému. To je ukážka reálnych tých systémov, čiže my sme začali s nejakými experimentami a neskôr sa vyvinuli z toho reálne systémy. Dnes, ako ma informovali kolegovia, je okolo 100 týchto mobilných robotických systémov pracuje v priemysle. A sedia tu zástupcovia priemyselných organizácií, ktorí sú implementovaní. Nehovorím, že všetko beží úplne bez problémov, samozrejme máme aj svoje problémy a ťažkosti pri zavádzaní takýchto systémov, ale je to prvý pokus a ukážka, že ďalšia vývojová etapa pôjde smerom k tým plne inteligentným systémom. Tieto systémy majú množstvo ďalších pridávnych zariadení a technológií, tak aby sa mohli uplatniť vo výrobe a nahradiť výrobe rutinné činnosti, ktoré vykonáva človek. Záverom by som chcel povedať jedno, že to, čo som tu ukazoval, čiže to, čo patrilo v histórii, to, kde sa dnes nachádzame a to, kam bude smerovať budúcnosť, sme sa snažili a snažíme sa nejakým spôsobom integrovať do jedného prostredia. My sme to prostredie nazvali Žilinský inteligentný výrobný systém, ZIMS. A na vývoji týchto riešení v ZIMSe dneska spolupracuje Žilinská univerzita, Technická univerzita Košice, jedna Stredoeurópsky technologický inštitút. Ale čo je oveľa zaujímavejšie je, že my sme získali partnerov, veľkých partnerov. Dnes jedným z partnerov, ktorý participuje na vývoji riadiacich systémov, je firma Siemens. Spolupracuje s nami firma Pesto, ktorá pomohla vybudovať tieto systémy pre montáže. Firma Mitsubishi, ktorá dodávala roboty, ktorou komunikujeme ďalej. A takisto máme veľmi úzkú spoluprácu so spoločnosťou VW, kde testujeme tieto technológie a ktorá tiež prežila určité etapy, keď sme tieto technológie zavádzali. Kedy na začiatku bola skepsa, dnes našťastie tie systémy fungujú, sú spoľahlivé, uplatnili sa. A toto je aj smerovanie ďalšieho vývoja. Tým by som chcel zakončiť tú prezentáciu. Pokúsili sme sa spolu s profesorom Magvašom ukázať, že kde produktivita bola, čo sa v tej produktivite v súčasnosti mení.
a kam to bude ďalej smerovať. Myslím si, že tieto témy, ktoré boli na tých posledných slajdoch, to sú témy, ktoré sú veľmi dôležité. My nesmieme na Slovensku zaspať a uspokojiť sa s tým, že však my si tie technológie kúpime. Ak to bude takto ďalej pokračovať, tak za chvíľu Slovensko nebude potrebovať technickú inteligenciu. Ak si všetko dokážeme kúpiť, tak nebudeme potrebovať vývojárov, ale tým si aj podpílime ten strom myslený pod sebou a zastavíme ďalší vývoj našej krajiny. Ďakujem za to.